Boh však od nás vyžaduje úsilie a vernosť, poznamenal Leo. Áno, isteže, odpovedal František. Ale svetosť neznamená dovršenie seba, ani plnosť, ktorú si dávame. Svetosť je predovšetkým prázdno, ktoré v sebe objavujeme a prijímame a ktoré Boh prichádza naplniť do tej miery, ako sa otvárame jeho plnosti. Pozri, naša ničota. Ak ju prijímame, sa stáva voľným priestorom, v ktorom Boh môže ešte ďalej tvoriť. Pán nikomu nedovolí, aby uchvátil jeho slávu. On je Pán, on jediný, len on je svätý. Avšak berie úbožiaka za ruku, vyťahuje ho z bahna a usádza ho medzi prvými vo svojom národe, aby uvidel jeho slávu. Boh sa potom stáva nebom jeho duše. Pre svätého Františka boli všetci bratia a sestry, tak milí bratia a sestry, vydávame na novo v našom vydavateľstve Serafín titul Múdrosť chudáčika od nášho spolubrata, autora francúzskeho brata, ktorý sa volá Eloy Leclerc. Teraz uplynie 10 rokov od jeho smrti. Brat Eloy vstúpil v roku 1939 do františkánskeho rádu. Spolu s robotníkmi odchádza do Nemecka pracovať do továrny aj s ďalšími spolubratmi, kde na základe udania bol odvedený do koncentračného tábora. Zažil neskôr transport v otvorenom vagóne 28 dní z Buchenwaldu do Dachau. Táto tragická skúsenosť ho hlboko poznačila a sám prežíval po druhej svetovej vojne krízu viery. Jedno vydavateľstvo oslovilo napísať životopis svätého Františka a tak sa rodí kniha Múdrosť chudáčika, ktorá hovorí o tom, ako František sám našiel vnútorný pokoj počas prežívania ťažkej krízy vo svojom ráde. Samého ma táto kniha oslovila ešte pri vstupe do rehole v začiatkoch môjho povolania a zvlášť pre dnešnú dobu je veľmi inšpirujúca, pretože hovorí, ako v ťažkých časoch súčasnej doby môžeme aj my všetci nájsť vnútorný pokoj a František je náš vzor. Tento titul si môžete zakúpiť na našej stránke www.serafin.sk alebo aj požiadať v kresťanských knihkupectvách.